Tento rok za krásneho slnečného silvestrovského rána si odbehli v Žarnovici nielen nadšenci behu, ale aj rekreační bežci a celé rodiny s deťmi. Myslím si, že máme za sebou úspešný 9. ročník silvestrovského behu Žarnovickými mostmi. Tento sa už koná teda z toho vychádza pravidelne. Pravidelne tá istá trať. Poteší nás, že tento rok bolo opäť účastníkov viacej ako minulý rok, to znamená 73. Teší nás, že okrem toho, že tu boli naši občania, že sa tu zúčastnili napríklad občania z Klaku, ale napríklad aj z Opavy a dokonca jeden účastník tu bol aj z Talianska. Mám tu v Žarnovici rodinu a keďže som tu, tak som sa rozhodol, že si aj zabehnem. Je obdivuhodné, že tu robíte takéto preteky na Silvestra a keď bude môcť, určite prídem sa zabaviť s týmito ľuďmi aj o rok. Kilometrová trasa bola rovnaká ako každý rok, viedla cez tri mosty ponad Kľakovský potok. Tento rok organizátori každému účastníkovi rozdali aj malé mapky s trasou, aby sa náhodou nestratili. No a v cieli každého čakala medaila s horúcim čajom. Viete čo, super, super, akože ľudí dosť, dobre, super. Dobre, takže aj na rok. Áno, no určite aj na rok, určite. A mohlo by byť aj viac takýto podujatí Žarnovici. Škoda, že nie je, no. Počal som si trošku zatrénovať beh, aby som nezabudol behať, lebo som veľký športovec. Aha, takže ty behávaš? Áno. Takto. No a čo hovoríš na tento silvestrovský Žarnovic? Je fakt, bol dobrý. A prečo? Lebo som tu pochopil viac než minule. Tie pravidla. Tradične boli ocenení medom aj najrýchlejší, najmladší, najstarší či najvzdialenejší účastník. Aj keď išlo len o symbolické ceny, každý odchádzal s dobrým pocitom, že niečo urobil aj pre svoje zdravie a hlavne v tieto kalorické sviatky. Takže dúfajme, že bude aj ten budúci, jubilejný, keď v podstate nepočítame ešte, že bol 0. ročník, ale ten budúci počítame, že na Silvestra 2020 bude skutočne 10. jubilejný.